Čo sa vlastne skrýva za každým magickým príbehom, ktorý tak dobre poznáme? No, ukazuje sa, že za všetkými tými kúzlami a drakmi je naozaj fascinujúca a, čo je zaujímavé, aj logická štruktúra. Poďme sa teda do toho ponoriť a odhaliť taký ten skrytý plán rozprávok. Takže začnime pekne od základov. Čo to vlastne tá rozprávka je? Viete, ona to nie je len tak nejaký príbeh. Je to vlastne taká nádoba, do ktorej ľudia celé stáročia vkladali svoje najhlbšie túžby. Túžby po svete, kde dobro skrátko musí zvíťaziť, kde sa cení pravda a kde spravodlivosť nakoniec vždy vyhrá. A presne toto je ten emočný a kultúrny základ, na ktorom to celé stojí. A toto sú presne tie veci, ktoré všetci tak dobre poznáme. No nie? Sú to vlastne také ingrediencie, ktoré okamžite vyvolajú ten pocit, že áno, sme v rozprávke. Víťazstvo dobra nad zlom, to je jasné. Potom tu máme nadprirodzené bytosti, kúzla, čarovné predmety a samozrejme tie ikonické magické čísla ako 3 alebo 7. A to všetko je pekne zasadené do neurčitého času a miesta, ktoré sa takmer vždy začína slovami kde bolo, tam bolo. Dobre, a teraz sa dostávame k prvej a asi aj najdôležitejšej križovatke. Odkiaľ ten príbeh vlastne pochádza? Alebo práve táto otázka, tento pôvod, rozdeľuje celý svet rozprávok na dva veľké a dosť odlišné tábory. A ten rozdiel, ten je naozaj fascinujúci, keď sa na to pozrieme bližšie. Takže, na jednej strane máme ľudové rozprávky, tie, ako vieme, nemajú jedného konkrétneho autora. Oni sa šírili ústne, z generácie na generáciu a v podstate odrážajú dušu celej spoločnosti. No a na druhej strane stoja autorské rozprávky. Tie už vytvoril jeden konkrétny spisovateľ, ktorý do toho príbehu vložil svoj vlastný štýl, často aj humor a bežne miešal reálny svet s fantazijnými prvkami. Aby to bolo úplne jasné, poďme sa pozrieť na nejaké konkrétne príklady. Tak napríklad rozprávky ako Veterný krár, to je presne ten prípad kolektívnej ľudovej tvorby. No a naopak, meno ako Hans Christian Andersen, to je už synonymum pre autorské rozprávky, ktoré boli starostlivo spísané a jednoducho nesú jeho jedinečný nezameniteľný rukopis. Dobre, takže už máme jasno v tom, odkiaľ rozprávky pochádzajú. Fajn. Poďme teraz o krok ďalej a pozrime sa na to, o čom vlastne sú. A toto nás privádza k ďalšej úrovni triedenia, tentokrát podľa obsahu príbehu. No a podľa obsahu môžeme rozprávky rozdeliť do takých 4 hlavných svetov. Sú to teda fantastické, zvieracie, realistické a potom tie menej časté, ale o to zaujímavejšie nonsensové. Poďme si ich prejsť pekne jeden po druhém. Fantastické rozprávky? No toto je absolútna klasika. Keď sa povie slovo rozprávka, tak väčšina z nás si asi predstaví presne tento svet. Plný kúziel, drakov, víl. Sú to príbehy, ktoré sú v prvom rade stvorené na to, aby zabavili, ale takmer vždy v sebe nesú aj nejaké to jasné, morálne posolstvo, či už o odvahe alebo spravodlivosti. Potom sú tu zvieracie rozprávky. V tejto kategórii preberajú hlavnú úlohu ako inak zvieratá. Ale pozor, nie sú to len tak hociaké zvieratá. Oni sa správajú úplne ako ľudia. Rozprávajú, majú svoje starosti, svoje radosti. Často slúžia ako taká alegória, ktorá nám cez príbeh, povedzme o prefíkanej liške alebo pracovitom mravcovi, ukazuje niečo o nás samých, o ľuďoch. A do tretice, realistické rozprávky. Ako už názov napovedá, tento typ čerpá inšpiráciu hlavne zo skutočného sveta. Dej sa odohráva v prostredí, ktoré by sme mohli poznať a hrdinami sú úplne obyčajní ľudia, chudobný roľník, múdra dedinčanka a podobne. A hoci je ten príbeh samozrejme vymyslený, je pevne ukotvený v realite a často rieši úplne bežné ľudské problémy. Takže, máme za sebou pôvod aj obsah. Fajn. A teraz pridajme ešte posledné, také jemnejšie vrstvy tohto delenia, aby bol ten obraz naozaj kompletný. Budú sa týkať formy a toho, ako je spracovaná téma. Takže rozprávky môžeme deliť aj podľa ich vonkajšej formy. Drvivá väčšina je samozrejme prozaická, to je ten bežný text. Ale existujú aj básnické, či dokonca dramatické, ktoré sú vlastne napísané ako divadelné hry. No a potom je tu ešte pohľad na tému. Klasické rozprávky sa zvyčajne držia tých osvedčených tradičných motívov. Zatiaľ čo tie moderné si tie staré motívy často požičiavajú a veľmi originálne ich prispôsobujú dnešnému svetu. Dobre, ale prečo sme si toto všetko vlastne hovorili? Má celé toto delenie nejaký hlbší zmysel? No odpoveď je jednoznačné áno.
A tu sa dostávame k tomu kľúčovému bodu. Všetky tieto kategórie to nie sú len nejaké akademické nálepky pre literárnych vedcov. Vôbec nie. Sú to vlastne také stavebné plány rozprávania. Sú to nástroje, ktoré nám odhalujú to skutočné remeslo, ktoré sa skrýva za tou mágiou. Ukazujú nám, ako presne sú príbehy skonštruované, prečo na nás tak silno pôsobia a prečo konec koncov dokážu prežiť celé generácie. A toto celé nás privádza k takej poslednej myšlienke. Keď na budúce budeme sledovať nejaký moderný filmový trhák, stojí za to sa zamyslieť a opýtať sa, ktoré z týchto prestarých rozprávkových pravidiel v ňom dokážeme nájsť, pretože je dosť možné, že prídeme na to, že aj tie najmodernejšie príbehy sú v skutočnosti postavené na základoch, ktoré sú staré stovky, ak nie tisíce rokov.